sa napríklad s Erikom Cajsom, špičkovým českým reliascom, alebo bude vám aj Kozabobkou. Čiže tie zážitky budú naozaj veľmi autentické. Nie je to ťažká. Mestský okruh je pre nás už známy z minulého roka a tie ďalšie rýchlostky sú neznáme, takže uvidíme. BMW 318 IS, ďalšia posádka, ktorú štartujeme. Včerajšok bol veľmi pekný, ale krátky. Strašne krátky pre nás, bohužiaľ. No a dneska? Dnešok bol rýchly. Šli sme radšej opatrne, keďže nejde nám o nič. Hlavne dojsť do cieľa a zabaviť sa. To nám vyšlo. Okay. Takže spokojnosť vôbec? Určite, maximálna spokojnosť. Rýchlostky boli pekné, rýchle. Takže my sme maximálne spokojní. Auto je celé, to je základ.